Dobře. Ano. Takže čau mama, tu je tvoj syn Robko, nejlepší člověk na světě. A tu je krásná příroda. A tam v dálce, jako můžeš vidět, tam tanka kočuje. Nejde jej to. Ideme se trošku pozrieť, a kam s tým strom. A kam je náš mesitý ocko? O, veľká jama. Takže, ako môžeš mama vidieť, koľko bude rast? Môj škák. A ideme späť. A co? A co povedz nám niečo do random vlogu? A kúkam, ako čuje, sleduj, ako kočuje. Ide jej kogelky. A mne by to išlo veľa lepšie, však ma poznáš. On filmuje? Áno. Myslíš, že si to stlačil? No, ja sa počul ty, potom bola tieňa obrazovky na chvíľu a potom to znamená natáčil. Takže nie, či to natáčilo, alebo či to robilo, ale myslím, že to natáčilo.